Nepreháňaš to už trochu? Nie, nie, tento má spevňujúce účinky. Potom tu mám relaxačný gel s krásnou vôňou. A ešte si dám kvapku toniku s kyselinou hyaluronovou. A ešte tu mám darček, ktorý mi pribalili k objednávke. Ale ja vôbec neviem, že čo to je. Oh! Tie kyseliny ťa rozožerú. Nemôžeš si dať normálne mydlo? Nie. V našej spoločnosti sa starnutie toleruje iba mužom, hej? Žena nemôže mať žiadne vrásky, žiadne kilá navyše, žiadnu obesnutú kožu. Žena musí byť dokonalá, aby jej muža neprebrala nejaká mladá baba s pevnými kozami a zadkom bez celulitídy. Počkaj, ty sa bojíš, že ti niekto preberie chlapa? Nie, ja sa bojím, že mi tá celulitída neodíde. Vysoké nároky na seba kladú hlavne ženy. Keby sa od zajtra prestali holiť, farbiť si vlasy, používať make-up, boli by si všetky rovné a bolo by po probléme, nie? Aha, a bolo by aj po pôžitku.